Konečně v Yangone, vyspaný. A pivo to normálně je námrazené. Tak počkáme 5 minut a bude za chvíli teplé, babi. No a jsme se vybrali na výlet po uliciach směrem k Bodžogu. Dneska je zavretý, ale chceme jít tam pozrieť nějaké opravárské shopy. No, jak to hovoril, hej, to jsou jako ty dvojičky. No. A to jsou ty koláče, to nejsou ty vajíčka, to jsou ty koláče, co hovoril se tím no. Ale tam má těsto namíšané, že to bude jako nějaké, čo já vím, palacínkové. Toto má z malých vajíček. Tu má to palacínkové těsto. No, takže opraváry všeho druhu. Lekárňa, no to je ono, a tu už to budu mať. Teraz na našich potulkách Yangonem jsme narazili na tak nádhernou architekturu z roku 1922. Akorát je škoda, že je taková zanedbaná. No možná začínají dávat dohromady ty staré domy, takže možná přijde čas a aj takový krásný architektonický památky zrenovují, protože byla by to škoda, kdyby to zbourali a nepostihli tu nějaký paneláky nebo hotely, městský domy. Tam na mě mávan. Z každého baráku trčí takový šňůrky, nebo tu je kapsička trebár, někde visí zvoneček a to mají vlastně jako zvonky. To se tahá a zvoní se do susedů, nebo kde potřebujete jít na návštěvu. Zrovna jeden zvonek visí někde. Aha, tu. Ten je přesně ještě více, ještě více a ten je až na vrchní poschodí. Některé ty balkony už si asi sami lidi opravili. Nebo je tam vidět konďáky a nové dveře. Takže možná udali. No ale tak bylo by to lepší, kdyby to bylo takový jednotný. Zvonečku. Jdeme na návštěvu. A bude někde. Takový bicykl by se určitě líbil našemu dědovi. Výlet z nášho hotelíka na hlavnou ulicu Mahabandula. Tak rachot je tu, i keď sa tu v podstate ešte nič nedeje, ale vyhrávajú všelijakí pagodoví zvolávači a spievajú jakýsi mníšky alebo kto, tak je to tu také veselé. A večer to tu bude samý stán. V ulici sa nám to zahusťuje, pribudlo stánkov. Zelenina sa presťahovala už na cestu. A zeleninoví stánkári už sú na ceste, okupujú jeden jazdný pruh. Pod palubí topič přikládá, na palubě je dobrá nálada.
Na druhou stranu to isté. Co? Tam jsou taky koberce? Nie, že zeleninári, hej. No ale niečo sa chystá na druhej strane. Něco se tam chystá, ale takový pocit tam ještě nesou další koberce. Ulica vyslaná kobercami. Niečo tam bude v noci. A druhá strana ulice je plná restaurací. Co ten tam vůl rozkala do polovice chodníka. Na palubě je dobrá nálada. A pomedzi to sa pomalíčky krokom posúvajú autá. Teda ešte pomalšie ako krokom. Beda teraz chytí taxíka niekde. Asi 6 hodín ráno pod oknami nášho hotela, taký to umrál. Toto sa tam deje. Výječná dneska. Půl 9 ráno, na ulici je úplně divoko. Pod nami beží biznis na plné obrátky. Mesiari pod nami navážali už od polnoci na káričkách polky prasiat a do rána to delili a už od tmy sa tu predáva. Každý si niečo kúpi. Je to ako na Mravenicku. Toto je náš hotel Count Susan. Nachádza sa na ulici Mahabandola na rohu 18. ulice. Takto to tu vyzerá. Každý deň podvečer, niekedy aj ráno. Mahabandola ulica je jedna z najväčších, jednosmerná, štvorprúdová, ale jeden prúd je obetovaný práve tomuto trhu a životu na ulici. Bez toho by asi Yangon nešiel. A tu sme v Chinatowne, takže tu samé čínske hlúposti.
ale hlavne zelenina, ovocie. Zelenina, ovocie. Takže zeleninárky si objednali blízkeho bufetu večeru, nejakú polievočku, no a už žiadny problém. Predáva sa od rána do polnoci. Krásna zeleninka. Ovocie neznáme, známe. No a pretože sa blíži čínsky nový rok, ktorý vypukne nejak na budúci týždeň, tak už to tu začína s prípravou. Vianoce u nás sú už pred sobotou. Pojazdná reštaurácia. A vedľa nej druhá, so špecialitami, na to sa pozrieme. Dievčiny a dobrodky. Prasačie, uši, vostíky, prosíky. Vedľa pečie tetka vajíčka, či varí. Také junáč. Pretože je sezóna duriánu, tak je to tu úplne horí všade. Krásna vôňa z toho ide. A tuto v zákulisí nejaká tetka láduje mníchovi do tašky odpadky, povie, čo s tým budú robiť v kláštore, možno kúria. Neznáme ovocie, krásne, tvaré hrušky, ale sme to ešte netestovali, že máme odvahu. Je tu toho na mraky. Aha, bacha, je zásobovanie, tak si dovolila ťažkotonážna tetka s vozíkom. Aha, to tu ide rozložiť. A ďalšie stánky niekoľko kilometrov. No a tuto je ulička, neviem koľkáta, 19. 20. A tuto pôjdem na večeru na barbecue, opekač. No a taký obyčajný večer. Ešte musím prejsť týmto čínskym obchodom, kde predávajú všetky možné haraburdy, ktoré oni používajú na rôzne príležitosti teraz na ten nový rok. Od lampiónov rôznych tvarov až po, ja neviem čo. Musím predrať pomedzi tento dav. Pustíš ma? No, ako oddelenie DVDčiek. Funguje to ako za starých čias. DVDčkárne a CDčkárne na ulici. A opík. Ja som vnútri takého obchodíku. Asi 50 ľudí na meter štvorcový. Tovar visí po stenách, na strope. A všetci kupujú. Takáto šikovná pridavačka. What's your name? Nechce povedať. OK, I go.
Hneď naproti buchtový obchod, koláčikový obchod. Ďalší obchodík s podobnými vecami. Radlžiť. No a ozýva sa rachot z cesty. Nejaká rytmická skupina čínska chodí po uliciach a asi pozýva na nový rok, na oslavy nového roka. Takže podívame sa, čo to je za spolok. Rachot statočný. Všetky ešte obchody. Som na druhej strane ulice, pretože skupina sa rúti po tejto strane. Randál sa zvyšuje. A už ich tu máme. Odvážni borci. Toto bola čierna skupina, po obede išla žltá a rachot rovnaký. A už hodil som pokus na polievku, táto šikovnica to tu mieša. Neviem, čo z toho vyjde a ako dopadne. Má tu asi 10 nozičiek, z každej niečo typku, na lyžičku späť. To je pre mňa, ale som ukázal prstom asi, čo si dám aj ja. Mieša sa to, tam sa to hreje. Tu sa umývajú hrnce. No a takto si tu sedím, čakám, až to bude. Vedľa sa posúvajú asi pol metra kolóniál. Taxíky fungujú, predierajú sa pomedzi autobusy a autá. Pomedzi to ľudia, ale je všetko v pohode. Autobus, zastávka na znamenie, sa nastupuje za jazdy. To doniesol a už to takto tu vrie ešte. No, čo ma to len čaká. Budem presýpať do tejto malej a dúfať, že nejaký takýto autobus nepristane u nás pri škole. Už som dodal polievku, už sa zotmelo. A už to tu svieti naplno a dobroty lákajú v inom svetle. Pozrieme nejaké barbecue. A táto ulica je samé opekanie. Som sa nakoniec rozhodol pre tento pekný barík. Vyzerá to dosť čisté. Tak som si navyberal. Jedno pivko objednal. No a idem sa posadiť a čakať. A Junáček už mi nalieva. No a hladný národ tlačí. A pohodička. Pivečko. No, to tu mám. Ruch pokračuje.
Každý tlačí, popíja, pohoda príde.